Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Buzmania.sk a ja stojím vedľa krásneho auta, ktoré som si dal na Vianoce, ale nie na tieto Vianoce, ale už tie predchádzajúce. Konkrétne ešte to bolo, že november 2022. A odvtedy mi to auto presne tuto vzadu stálo, sem tam sme ho vypixelovali na tých obrázkoch. No, vidíte toto auto? Viete, čo to je za auto? Ja viem, na to sa môžete tešiť. To som si zabezpečil a kúpil, ale Niektorí z vás si to sem tam vo videách všimli. No a konkrétne sa jedná o parádne šeskové BMWčko 635 CSI. Čiže 6 ako 6, 35 ako 3,5 litrový radový šesťvalec, benzínový a CSI, to máte vlastne coupé Sport Injection. A vyššia trieda od tohto je už len, alebo vyššia motorizácia je už len M-ková, čiže M635 CSI. A ja som sa do tohto auta zamiloval, keď som ho pred pár rokmi niekde na výstave zbadal a po internete na mňa začalo vyskakovať. A jednoducho tie geniálne tvary, jednoducho zamiloval som sa. No sa to ľudovo volá, že žraločí nos, takzvaný shark nose, dôvod je asi jednoznačný. Pri dnešných crash testoch a bezpečnostných opatreniach pre chodcov by toto už asi neprešlo, pretože s týmto, keď sundáš nejakého chodcu aj v 30-ke, tak má jednu nohu tam a druhú nohu o 30 metrov ďalej. Takže dneska by už asi nebolo až také fajn pri nejakých NCAP testoch, ale vyzerá to geniálne a ešte stále je to pustené na cestu, takže myslím si, že fajn. Toto auto som vydražil. Nevedel som, čo kupujem. Bolo za cenu najprv 16 000 eur, potom 15 000, postupne klesalo. Ja som ho vydražil za nejakých 13 800 plus dovoz z Nemecka sem. Máme pôvod vo Francúzsku, tam bolo až do roku 2016, ak sa nemýlim. Potom išlo do Nemecka, tam si jazdilo až do nejakého roku 2020. Potom bolo vyradené z evidencie. Kvôli nejakým problémom, očividne nejazdilo, potom ho niekto vykúpil a ja som ho z dražobnej spoločnosti vydražil. A pri tých dražbách je to vždycky také, že nevieš, čo kupuješ. Akože máš tam síce fotky, máš tam miliardu informácií, ale tá fotka ti nedokáže dať presne to, čo potrebuješ ty vlastnými očami vidieť, že ako je na tom presne lak, ako sú na tom tesnenia, ako sú na tom všetky ostatné veci. Jediné, čo som vedel, je, že auto neštartuje. Takže ten motor môže byť relatívne v pohode, že je tam iba nejaká drobnosť a dotyčný to nebol schopný poriešiť alebo nemal na to náladu, čas, peniaze a atď. Alebo tam máme nejaký kapitálny problém, ktorý bude stať obrovské peniaze a ja si vytrhám zase nejaké vlasy. Dúfam, že je to problém číslo 1, to je tá dvojka, lebo pri mojom šťastí to ale bude číslo 2. Teda lepšie povedané druhá možnosť. Každopádne som mal ale aj trošku šťastie, pretože to auto je v sakramensky zachovalom stave. Máme tu ročník 86 a to už je 37 rokov a ten lak je síce špinavý, je ufúlaný, je oškretý a teda, ale je sakramensky zachovalý. Na celom aute nie je, čo sa týka laku, absolútne žiaden problém, až na jeden jediný maličký detail. A to je konkrétne, tuto sú takéto dve ďobky, kde vlastne pod tým už troška pracuje hrdza. To je jediné miesto, čo sa týka laku, že by bol nejaký problém. Potom ako ďalšia vec pozitívna sú tesnenia na tomto aute. Všetky tesnenia okolo okna, takisto aj tieto plastové lištičky a všetky tesnenia gumené napríklad okolo prednej masky a tak ďalej, všetky sú v dokonalom stave. Jasné, majú svoj vek, ale štandardne pri skoro 40-ročnom vozidle bývajú dopraskané, rozbité, utrhnuté, alebo vôbec na aute už nie sú jednoducho sprachnivené, niekto ich vyhodil, alebo sa zničili, zanikli, ale všetky tie tesnenia na tom aute sú zachovalé a sú v pohode, sú na ňom nahodené. Takisto na tom aute je kopu chromu. Všetky tieto chromové lišty, aj tieto spojky, horná, spodná, všetky bočné chromové lišty sú v relatívne zachovanom stave. Nikde tam nie je hrdzka, ktorá by pretrčala, nikde nie je problém, že by niekde chýbali tie lišty, lebo tie chromové lišty sú aj tuto okolo predných svetiel, tuto v tejto maske. Chromu jedna radosť, takisto aj pri zadných, na zadnom nárazníku, pri zadnom kufri a teda a teda a teda. A všade ten chrom je sakramensky zachovalý. Čiže to sú tie pozitíva, čo ma prekvapili, keď to auto prišlo a my sme sa tak akože okolo neho prechádzali a chodili, že sakra, to auto je vo fakt dobrom stave. A čo je ďalší pozitívum, je interiér. Takže kľudne sa poďte pozrieť. Ináč tá vôňa tu vnútri je... Jažko, škoda, na videu sa vám to nedá sprostredkovať, ale kto raz sedel o nejakom starom BMWčku alebo Mercedese alebo podobne, tak presne vie, o čom hovorím. Jednoducho,
tá vôňa tej staroby je absolútne geniálna. No a pozitívum je, že celý ten interiér, čo sa týka sedačiek, zadných sedačiek, predných tapacírov, koberčekov a tak ďalej, stropnica, všetky plastové veci, gumené veci a teda všetky sú sakramensky zachovalé. No a bolo vidno, že o toto vozidlo sa niekto staral a nenajazdil ani moc kilometrov. My by sme tu mali mať 112 tisíc kilometrov. Máme originál servisnú knižku, ktorá je orazítkovaná, takisto ešte aj históriu v Nemecku, keď to bolo na dvoch servisoch, TÜV certifikáty a tak ďalej. Čiže celá tá história k tomuto autu je zdokladovaná. Pôvodne vo Francúzsku to vlastnila nejaká pani. Tá s ním asi moc nejazdila. A ten vlastník v Nemecku to tiež očividne garažoval a staral sa o to, pretože fakt, že ten interiér je veľmi zachovalý, ako všetko na tomto vozidle, okrem teda toho motoru, s ktorým nevieme, čo je. Takisto som si aj prechádzal to auto zo spodku a tak ďalej, či niekde nepadá už hrdza, niekde nie sú problémy a zatím vyzerá, že je všetko absolútne fajn. Máme tu 5-stupňovú manuálnu prevodovku, robili sa aj automaty, neviem, či tie automaty boli v pohode, neboli v pohode, ale manuál je vždycky lepší, lebo však máme tu zadokolku, máme vpredu ťažký motor, máme poriadne výkonu 160 kW, takže myslím si, že toto je tá správna voľba a 5 stupňov znamená, že môžeš ísť aj po diaľnici a neodletí ti mozog z hlavy, lebo to hučí ako hovado. A apropo motor, poďme sa na neho teda dopredu pozrieť. No už len samotné otváranie kapoty je jednoducho štýlové. Štýl. Či tu má mechanik dobrý prístup do motora, to už je o inom, ale je to jednoducho štýlové. Toto radšej budem držať, aby ma to tu nezabilo. Máme tu teda krásny radový šesťvalec. Mám dojem, že by to mal byť B35i, ak sa nemýlim. Ale kľudne ma opravte, ak sa mýlim. A takisto ten motor už až tak zachovalo nevyzerá. Pozitívne na ňom ale je, že nikde nie sú nejaké priesaky. Negatívum možno je, že tam žiaden olej už nie je, že už dávno vytiekol. Boh vie, pretože stále nevieme, že ako na tom je a prečo nejazdí a z jakého dôvodu neštartuje, pretože autu sme sa absolútne vôbec nevenovali. Fakt len sa tu odstavilo a rok aj 3 mesiace tu už stojí, pretože jednoducho nebol čas kopu iných projektov s nejakými inými BMWčkami dohumplovanými alebo s iným BMWčkom jedničkovým, ktoré bolo troška krajšie, plus renovácie vozidiel. Jednoducho strašne veľa práce, nehovorím ešte o Audi S1, o Cobre. No a jednoducho čas beží a človek si hovorí, že už budúci mesiac sa to spraví. A nakoniec z toho je rok aj 3 mesiace. Ale teraz konečne sme sa dostali do tej fázy, že budúci týždeň toto auto zoberieme k nám na zdvihák a začneme ho komplet rozoberať do posledného šrobu. Z mojej strany ja by som chcel samozrejme aj zmenu farby, pretože táto šedá nie je taká akože pravá orechová. Ja by som chcel toto auto do komplet nového celolaku, do krásnej BMW hnedej metalízy. Dám vám sem asi nejakú fotku, že čo presne myslím, ale pohrávam sa aj s myšlenkou, že by som na ňo dal polep, pretože ten lak je fakt dobrý, to uvidíme, to ešte zhodnotíme, že by sme si ušetrili čas, peniaze a prácu a nelakovali by sme ho a dali by sme na ňo polep, čo sa týka závodného polepu, pretože tieto auta jazdili svoju vlastnú sériu, ak sa nemýlim. A ten polep na ňom by mohol vyzerať sakramensky dobre, plus tam boli k ním ešte robené špeciálne disky. Tie už asi nezoženiem, ale možno by som si dal vyrobiť nejaké kopie. Alebo Boh vie, možno by sa nám podarilo ešte niekde nejaké originály zachovalé zohnať a išlo by to do toho polepu. Takže kľudne mi to dajte dole do komentárov, že či krásna hnedá metalíza, v ktorej tá bude vyleštená, že sa v nej budeš vidieť ako v zrkadle, alebo skôr ten závodný polep. A takisto, keby sme išli do hnedej metalízy, tak tam dám určite parádne BBSy. Vy určite viete, že ktoré sa na toto auto že vynikajúco hodia. A ináč ešte informácia k predchádzajúcemu majiteľovi Nemcovi, predpokladám, že to nebola tá pani z Francúzska. Máme tu znižovacie struny od HR-ka a samozrejme iné disky, ktoré na toto auto nepatria. Takže troška ho potunil a možno na zlých miestach, lebo mal sa najprv teda venovať motoru, aby ten jazdil, až potom sa venujem nejakým kolesám a znižovacím strunám. Čo sa týka toho podvozku z mojej strany, tak tie znižovacie struny určite pôjdu preč a dáme sem KV3-ku. Kavečko robí na toto ešte podvozok, teda konkrétne tak, že im musíš tie originálne tlmiče poslať a oni do toho spravia KV3. To je asi tak jediná vec, čo na nej môže spraviť. A ostatné veci zostanú že úplne že v sérii. Možno sa troška pohrajeme s výfukom, aby tam bol lepší zvuk, ale bude to zasa kompletná renovácia. Čiže budeme robiť podvozok, budeme sa venovať silen blokom, budeme sa venovať motoru, prevodovke a všetkým ostatným veciam. Chvala Bohu, drtivá väčšina na tomto aute je, že v top stave ušetríme si veľa času, peňazí a námahy a práce. Apropo top stav, takisto aj
tieto vnútorné tlmenia, ktoré sú pod kapotou, väčšinou bývajú vždycky že vytrhané, ale tuto je už problém. Toto jedno to už má za sebou, ale tieto ostatné sú ešte v pohode. To sa mi stáva, že málo kedy, že to na nejakom aute nájdem, väčšinou to musíme vždycky doobjednávať. Takže toľko asi k tomuto vozidlu. No a moja otázka je, že na vás, či som si teda vybral správne vozidlo, alebo som si mal vybrať niečo úplne iné, či mám tú správnu motorizáciu, správnu prevodovku a tak ďalej. A kľudne mi to napíšte teda do komentárov a ak sa vám teda takýto obsah páči o tomto aute, tak určite dajte odber, pretože toto s týmto bude ešte veľa, veľa videí, ako ho renovujeme. No a kľudne mi napíšte teda aj vaše názory, že čo s ním mám spraviť, že aké disky, aké polepy, aké fólie, aké farby, alebo či ho len umyť, vyleštiť, naštartovať a nehať ho takto stáť a užívať si ho. Takže vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.